Ahojte, vítajte pri dnešnom videu a dnes to bude také porovnanie produktov na odličovanie z DM-ky, nakoľko sa mi ich tu zišlo trošku viacej, aj keď sama neviem, ako sa mi to stalo, ale mám tu v podstate všetky 4 základné odličovače na make-up, nie priamo očné, dvojfázováky, micelárky a podobné veci, čisto len také tie odličovače na pleť. Začneme tým, ktorý je úplne najnovší v ponuke Balei, a to je tento odličovací balzám so skvalánom. Vyzerá to takto, môžete vidieť, že som ho až tak veľa nepoužívala, nakoľko tento mi nesadol absolútne, že vôbec. Ono to má takú, takto vám to ukážem, takú tuhšiu konzistenciu, ktorá by sa mala vlastne teplom rozpustiť a vy si to nanesiete potom na tvár. Ono to rozpustí make-up a to si potom následne striete z tváre, teda navlhčíte si to vodou a potom si to umiete alebo striete uteráčikom, to už záleží od toho, ako to radšej robíte. No, ja najradšej mám navlhčiť si to jemne vodou a trošku stiahnuť potom uteráčikom a potom doodličovať gelom na čistenie pleti. Toto ale, ako som to použila 3-krát, tak za prvé sa mi absolútne nepáči to, že tá konzistencia je podľa mňa až príliš tuhá a veľmi dlho trvá, kým sa ten balzám povolí alebo jednoducho rozpustí, aby som ho vedela pekne na tej pleti rozotrieť, a keď ho nenechám poriadne v dlaniach rozpustiť, tak mám pocit, ako keby som si veľmi ťahala proste po kožku a to mi nevyhovuje. Ale čo mi nevyhovuje ešte viacej, teda, že na 100% môžem povedať, že mi upcháva pory a ďakujem, toto si teda neprosím. Verím tomu, že sa nájdú určite ľudia, ktorým bude veľmi sedieť, ale ja medzi nich bohužiaľ nepatrím, aj keď som sa veľmi, veľmi tešila na tento produkt, keď som videla, že DMK vyjde s takýmto niečím, ale pre mňa to jednoducho nie je. Ďalšie, čo tu mám, je tento Balea Beauty Expert čistiaci sorbetový krém. Tak sa to konkrétne volá. Malo by to obsahovať skvalán a pantenol. A je to v tube, ktorá sa strašne zle otvára. Ja neviem, akože toto video bude asi veľmi šomravé, ale bohužiaľ. Proste, keď máte mokré ruky a máte otvoriť túto tubu, tak to ide naozaj dosť ťažko. Z tohto som vypoužívala trošku viacej, lebo som ho, keď som si ho kúpila, tak som veľmi chcela, aby fungoval. Veľmi. Je to teda takýto ako keby krém. Áno, má to takú jemne našľahanú textúru, presne ako je to tu napísané, že sorbet. Tak by som povedala, že áno. Ale odličuje to make-up. Neobcháva mi to tak pory ako ten balzám, to rozhodne. Ale s čím ja mám problém, že tým, že ja nosím aj make-up, aj korektor, zabejkujem to púdrom, aby mi to vydržalo na tvári celý deň, tak mne tento produkt nie je schopný odličiť poriadne pleť od make-upu. Verím, zase ďalšia vec, určite to bude vyhovovať ľuďom, ktorí sa nelíčia, že potrebujú večer len dať dole SPF-ko napríklad, alebo ak používate iba BBčko alebo nejaký úplne ľahučký serovitý make-up, tak verím tomu, že toto vám bude vyhovovať. Predpokladám, že viacej sa to bude páčiť suchšej pleti a staršej pleti. Tu už je výhoda aj to, že sa to jednoduchšie sa to nanáša. Netreba čakať, kým to nejako proste sa roztopí ako pri tomto balzame. Ale vravím, tým, že mi to neodlíči poriadne make-up, tak častokrát som mala pocit, ako keby som tú pleť nemala proste dosť čistú, aj keď áno, potom nasleduje ešte ten krok toho dočistenia nejakým gelom, ale proste toto nie je môj šialok kávy. Takže za mňa ani toto nie, aj keď je to rozhodne lepšie ako toto. Ďalší, čo tu máme, je tento Balea Matte Ultra Sensitive, a teraz vám to prečítam tuto, čistiaci ošetrujúci pleťový olej so sikou. Toto je tiež jedna z takých novších
veci od Balei a je to klasický olej, má to rovnaké balenie v podstate ako ten ich úplne najznámejší odličovací olej, akurát, že teda tento je v tmavej alebo teda nepriesvitnej fľaške. Aj tá pumpička, všetko podľa mňa dávkuje ten olej rovnako. Je to proste olej, hej, neviem, ako by som vám to... Olej. Zdá sa mi trošičku tekutejší, nie trošičku, dosť tekutejší oproti tomuto oleju. A s týmto som si nesadla úplne, že vôbec. To už kebyže si mám vybrať medzi týmito troma produktami, že ktorý mám používať doživotne, že nič iné neexistuje, tak tento by bol úplne na poslednom mieste, tento by bol predposledný a tento by bol prvý. Lebo toto je bohužiaľ olej, ktorý nezmiete dole vodou. Olej, ktorý sa dá zmyť vodou, sa mu hovorí aj hydrofilný. To znamená, že ho máte na pleti a vodou, keď ten olej ako keby na tej pleti navlhčíte, tak on sa mení na také kvázi mliečko, povedzme to. Proste dá sa zmyť vodou dole. Toto je tak nepríjemné, tým, že áno, ten make-up sa rozpustí, všetko proste vám zíde dole s týmto olejom, lenže nedáte ho dole vodou. Ako náhle si začnete umývať tvár vodou, keď máte na pleti toto, tak máte masné ruky, máte masnú tvár, všetok ten olej proste drží na tej pleti. Je to neskutočne nepríjemné, všetko je od toho masné a špinavé a hnusné a nádych, výdych a nie proste. Nie. Toto sa dá zmyť dole z tváre jedine handričkou alebo uteráčikom alebo niečím podobným, proste, že si to striete kompletne z tváre a ostáva potom mastný pocit na pleti. Áno, zase sme pri tom, že sa používa potom druhý krok, ale mne už to samotné, že tam ostáva niečo mastné na tej pleti, po stiahnutí tohto oleja mi proste vadí. Tým, že som mala veľmi masnú pleť, tak nemám rada ten pocit na pleti takejto masnoty. A toto je podľa mňa úplne, že najväčší prepadák. To ešte aj toto je lepšie ako toto. A posledný, už spomínaný, tento Balea čistiaci pleťový olej, úplne ten najklasickejší, ktorý ste u mňa v spotrebovancoch teda hlavne videli veľakrát, lebo ho používam pravidelne, pokiaľ nemám nič z korejskej kozmetiky, tak používam tento. A toto je olej, na ktorý sa môžem spoľahnúť vždy. Budem dúfať, že tu zase vidíte, je to olej, tekuté, ale je to hustejšie ako ten predošlý. A ja len dúfam, že ho DMK nebude chcieť nejako vylepšovať, ani meniť, ani nič podobné, lebo oni to tak radi občas robia a mám pocit, že veľakrát, keď chcú niečo vylepšiť, tak to väčšinou práve že ešte zhoršia. Tento olej je presne hydrofilný. Krásne make-up rozpustí, dokáže rozpustiť aj očný make-up, ale ja si s ním oči neodličujem, lebo mne vadí ten pocit, keď sa náhodou olej dostane do očí a máte také zahmlené videnie. Ja to nemám rada, takže na oči používam vždy dvojfázový odličovač od Garnier a na zvyšok tváre a krku používam toto. Jednoducho sa aplikuje, dobre sa rozotiera, dá sa zmyť vodou, keď nemáte náhodou uteráčik alebo niečo, proste čím ho môžete stiahnuť, tak vždy sa dajú navlhčiť ruky, prejdete si po tvári, ostane vám proste také ako keby mliečko na tej tvári, ktoré sa dá potom stiahnuť ďalej zase vodou umyť a nie je okolo toho taký bordel ako okolo tohto. Pre mňa jednoducho tento víťazí. Neviem, takú nádej som mala proste do tohto balzamu, ale nie. Takže ostávam naďalej verná oleju a asi už ani nebudem balzamy žiadne hľadať, lebo som si uvedomila pri tomto presne, že olej je oveľa jednoduchší pre mňa na používanie, pretože to si naozaj dáte do dlane, rozotriete, šupnete to na tvár, premasírujete tú pokožku a hneď ste odličené. Pričom ten balzám, tam sa musí človek stále viacej ako keby narobiť pri tom. Musíte ho zahriať v tých rukách, aby sa roztopil a potom sa zase nanáša na tvár a neviem.
to asi nepotrebujem k životu, takže za mňa favorit rozhodne tento olej a pokračujem v používaní. Teraz akurát vidíte nové balenie, lebo som dopoužívala jeden olej z korejskej kozmetiky, takže zase začínam s týmto. A tieto ostatné veci, čo som vám tu ukázala, čo sa tohto týka, ak by ste náhodou niekto chceli vyskúšať alebo máte tieto produkty obľúbené, tak mi dajte vedieť, ja vám ich veľmi rada pošlem, pretože mne tu budú zbytočne stáť a kaziť sa a skončia potom tak či tak v koši, takže ak náhodou, kľudne mi napíšte dole pod video, ja sa rada toho zbavím a možno niekomu tak spravím radosť. Tak, to by bolo odo mňa na dnes všetko. Dajte mi dole do komentárov vedieť, aké máte skúsenosti vy s týmito produktami, či ste spokojní, alebo radšej si kúpite nejakú inú značku. Ak máte napríklad radi nejaký odličovací olej od inej značky, tak mi dajte vedieť, nechám sa rada inšpirovať, ak som neskúšala, tak rada vyskúšam zase niečo nové. A želám vám ešte pekný deň a snáď sa vidíme pri ďalšom videu. Ahojte!